Na Slovensku aktuálne máme master súťažiacich, ale len niektorí z nich majú skvelé výsledky aj na medzinárodnej scéne. Medzi nich patrí aj môj dnešný host, jeho meno je Peter Šimonič. Peter, ahoj. Ahojte, zdravím všetkých, ahoj Igor. Peťo, volám ti práve kvôli tomu, že ty si v tomto roku získal ceny kov na majstrovstvách Európy. Ak si dobre spomínam, bol si bronzový, tak? Áno, tretie miesto. No. To bol veľmi dobrý výsledok a pre mňa ten výsledok je o to cenejší, že ty nemáš takú optimálnu prípravu na všetky súťaže. Kým sa k tomu dostaneme, možno by nebolo zle povedať, ako si sa dostal ku kulturistike a kedy si začal so súťažením? Kvôli tomu, že ani ja to neviem. Jak malý chlapec sme pozerali filmy Arnolda, Conana a Terminátora, tak sme cvičili už v pivnicách, možno od 14, od 15 rokov. Medzi kamarátmi, jeden mal nejaké lepšie informácie, druhý menšie, tak sme si to dávali nejak dokopy, tak sme to dokonávovali, rekordy sme robili. Ale vôbec som sa nevenoval nejak súťažne, aj keď som chcel súťažiť. Kamarát bol Peťo Meško, ktorého sme obdivovali, jak sopláci na sídlisku a ten mi hneď povedal, široký pás máš a v živote nebudeš kulturista, dobre, tak ma tak odpínkal, tak som si cvičil pre seba, jasné stráva, vtedy sme nevedeli po tréningu proteín, ale aj tak sme išli na pizzu, takže jednu som sa nejak nevenoval. Ale tak po 40-tke som si povedal, že tak som sa motal celý život, že jasné, že som cvičil pravidelne, ale chcel som si urobiť formu takú, že na fotky, prvý rok mi to nevyšlo, druhú len som odvodnil, tak som sa k tomu dostával a potom som si urobil formu a práve Peťo došiel po dlhých rokov za mňou, zbadal, že jak vyzerám, takže skúšim súťaž. Tak ma aj na prvú súťaž ma pripravoval na Masters. To som mal tuším 43 rokov, 44. Ak si dobre pamätám, to bola súťaž v Sabinove, tak? Áno, no, to bola prvá. Tedy som bol šiestý, ale ja som sa nevenoval voľnej zostave, ja som hovoril, že lebo ja môžem trénovať tvrdo všetko, urobím aj dietu, aj keď nemusím dietujem, ale mne sa nechce predvádzať, aby som najradšej len, vieš, ako nemám rád to pódium, ako dobre, teraz už som si zvykol, ale aj tie zostavy, niekto má také baletné prvky a ja také tvrdé zostavy robím, takže nemám, jednak neviem ani tancovať, tak nemám ani tie pohyby. Také, tak na tom som stratil body, však tedy si aj ty hovoril, že akože najlepšie pripravený som bol na tej súťaže, ako príprava bola dobrá, len som videl, že body mi odišli na tej voľnej zostave. Ja si na to pamätám dobre, tá forma bola fakt veľmi dobrá, ale bolo na tebe vidno, ja som myslel, že práve kvôli tomu, že si dlhé roky nesúťažil, ale keď som dobre počul, tak to bola tvoja prvá súťaž, tak? Prvá, áno. Ja som ani v mladosti absolútne nesúťažil. To bola prvá moja, no. Vonul si Peťa Meška, ja si ho pamätám ešte ako juniora, potom ako skvelého muža. Pamätám si, že jeho vrchol bola taká polovica 90. rokov. Uh-huh. Je tvojim trénerom aj aktuálne? Nie. On jednu, dve súťaže ma pripravoval a potom ako kamaráti sme dodnes, ale chcel som niečo viacej, tak ma nakontaktoval na Jožka Pírieho a potom som s ním bol v kontakte a s Tomášom Tabačiarom, takže oni mi radili viedle v tréningu a rôznych veciach. Na začiatku som spomenul, že ty si pre mňa výnimočný aj kvôli tomu, lebo tá tvoja príprava nie je klasická kulturistická alebo klasicky optimálna. Ja som narazil na to, že ty sa venuješ koničku, ktorým je rybárstvo. No povedz mi, Peťo, úprimne, ako sa dá zladiť príprava na súťaže, ktorá trvá niekoľko mesiacov, s rybárstvom, to znamená, že ty nemáš kde cvičiť, v podstate všetko sa robí v poľných podmienkach. Jasné, že neviem súťažiť celý rok, preto ja som súťažil vždy na jar, lebo rybárska sezóna mi končí októbri, novembri, no a jasné, že celý rok sa snažím stravovať, jasné, že nejem klobásy a takéto, to ku mňa ani nejde, takže aj na tých rybách vločky, rýža, nejaké celozrné cestoviny, rýžové chlebiky, tu nejaký meso si zoberiem so sebou, proteíny, rýžové kaše, takže dá sa tam jesť. Samozrejme, ten tréning nie je taký, každé ráno si dám kardio, niekde v lese po hrádzi, alebo niekedy aj v bahne, v gumákoch a takto chodím. A prídem domov za ten týždeň, dva, kým nejdem na ryby, zase tvrdo trénujem v posilovni, ale dá sa na tých rybách trénovať, nosím si expandery, gumy, akurát ťažké nohy sa tam nedajú robiť, tak zase na tých rybách si dávam výpady, veľké opakovania, prídem domov, zase si dám ťažké tréningy, tak si to už dopredu plánujem, že kde budem trénovať. No a v novembri začne tá príprava na tú jarnú súťaž, vždy v apríli býva Masters, tak toto prelínam. Ale hovorím, kto chce, si nájde ten spôsob. Niekedy som si aj činky nosil, také nakladačky, ale to už sa mi nechce vláčiť, ale hovorím, s tými gumami si zacvičím úplne perfektne. Ako dlho tebe trvá príprava na súťaž? Koľko mesiacov? 3 mesiace ja si dávam. Ako jasné, že už v novembri začínam intenzívne kardio, ráno po tréningu, lebo ja večer trénujem. Ja som v práci celý deň, chodím na 19, chodím trénovať,
Takže chodím ráno pred robotou, chodím kardio, večer mám gym, posilovňu šinkami o 19. A jasné, že ja už, ak sa blíži súťaž, tak mám dvakrát kardio, ešte chodím aj po tom večernom tréningu. Spomenul si prácu, čím sa živíš? Mám rybárske potreby, rybársky obchod, takže tam som v obchode celý deň, mám svoju značku, vyrábame výrobky, krmivo, krmenie, dýpy, no tam sa také, možno tie názvy ani nebudú poznať kulturisti, takže skrátka rybárske potreby. No a tomu sa venujem. Mám veľmi dobrého kamaráta, Štefana Marka. Števo je vášnivý rybár. Ja o rybárstve neviem v podstate nič. Čo by si mne nejak začiatočníkovi poradil? Čo mám robiť? Akú udicu si mám kúpiť? Akým spôsobom by som mal začať? Rybárstvo je všeobecný pojem, tak jak šport. Vieš, šport, či je fotbal, hokej, kulturistika, takisto je to náčinie iné. Jasné, úplne jednoducho rybárstvo je, jak sme videli niekedy v rozprávkach, starý deduško, že plavák, červík a prísť niekde v vode, hodiť to kusov od brehu a chytať. Ale jasné, že tá rybarina je príklad, že kaprárina, to už sú také odnože, hovorím, jak hokej, fotbal, basketbal. Takže ja sa venujem kaprárine, ja len kapre chytám, hodím po celom svete, točíme filmy, robia filmy, som na rozhovory. Takže tomuto sa aj venujem, fotím príspevky, dennodenne dávam na siete, tak aj toto je moja robota, lebo som platený z jednej z najlepších firiem na svete, Fox International, som aj tam v týme svetovom, takže tam ja mám tam zmluvu, tak mi aj z tej zmluvy vyplýva nejaká taká práca na tých sieťach, robiť produktové videá, reporty z tých rybačiek a tak. Keď som dobre pochopil, ty nemáš sponzora zo sveta fitness a kulturistiky, ale zo sveta rybárstva a peniaze, ktoré dostávam, dávaš do prípravy na súťaž, tak? Nie. To mne akurát pokrie to, že tie rybačky niekedy, jasne, to bola taká investícia. A ja som to nebral ako investíciu. Bol to koníček. Dneska dostávam, jasne, mám kredit v tej firme, mám aj plat. A skrátka to mi pokrie tie moje náklady na tú rybačku. Lebo ja chodím veľa do Francúzska. Akurát som mile počítal, z 10 rokov som bol 3 roky vo Francúzsku na rybách z môjho života. Takže tie cesty sú drahšie, teraz tam tráviš nejaké 3 týždne, nesi v práci materiál, lebo to už je aj o technike, však sám fotím, ešte foťaky, objektívy a mikrofóny a ozaj techniku máme peckovú, takže to mi akurát pokrýva. A tie nástrahy pre ryby a tá výbava člny, motory a sonári, udice, takže to mi pokrýva, ale zo svojich vlastných zdrojov si pokrývam kulturistiku. Proste je to koníček, ktorý si platíš. No jasné. Však vieme, aký to je šport. Nemôžeš tam ojovať, pár ľudí na svete sa im možno na tom zarobí, ale my takíto amatéri, tak to je taký koniček, že do toho to vrádaš. Čo sa týka ryb, pochvál sa, aký máš taký kapitálny uhlov? 35 kg kapra, ako vo svete je cenený kapor na 30 kg a mám ich 5 z takej najuznávanejšej francúzskej vody, lebo Francúzsko je najlepšia krajina na veľké kapre, tam chodím, preto sa tomu venujem. Tak jak horolezec bude chodiť na Mont Everest alebo 8 tisícovky bude pokorovať, a tak ja chodím na také jazera, ktoré sú uznávané, a táto ma teší, že z toho Lac d'Oder, to pod Parížom, v centrálnom Francúzsku je veľké jazero a tam mám tie kapre chytené, takže to sú také olympie pre mňa, tých 5 kaprov na 30 kg. Aké sú tvoje plány na túto súťažnú sezónu, myslím na jesenu a jarnu 2024? Túto jeseň asi vynehám a chcel by som sa pripraviť na jar, keď bude všetko v živote poriadku, zdravie a tak, práca a čas. A jasné, že začalo by to majstrovstvami Slovenska, keď tá forma bude optimálna, budem sám so sebou spokojný, tak určite by som išiel rád na Európu znova. Koho zo slovenských súťaží asi aktuálne sleduješ, alebo máš vôbec čas popri robote a tým a koničkom, ktoré máš, sledovať aj súťažiacich na Slovensku? Sledujem samozrejme Tomáš Tabačer, kamarát, sledujem, a celkovo na tom Instagrame ti vyskočí hocikto, Adela. My amatéri, čo sme mastersi, si píšeme, voláme, komunikujeme, Joško Greguš, Lubo Lukáč a Andrej Markovič a veľa chalanov takto, čo súťažím, pán Emil Kopšík, takže takto všetci, čo súťažia, väčšina takto. Ty si master súťažiaci, ja pripomeniem, že z tej starej gardy, úplne starej gardy, Štefan Jus organizuje každoročne také stretnutie v Kežmarku počas leta, tých starých pánov, keby ťa pozval, prišiel by si? No samozrejme, jasne, že ani by ma nepoznali, lebo oni sú možno, neviem, 10, 15, 20 rokov starší, takže, ale nemám s tým problém. Veľmi rád by som si vypočul ich zážitky a jak to fungovalo vtedy a samozrejme. Ešte, tie zážitky sú veľmi zaujímavé. Tej veľmi starej generácii, alebo k starej generácii, kto sa tebe najviac páči?
legenda Paolo Jablonický, ale aj z našich klasických slovenských, čo bol Ondro Žemba, Jano Kus, Reichel a teraz si ani rýchlo nespomeniem, a samozrejme český kulturisti Pištaoros, som sledoval, tedy sme mali ročenky, vychádzal kulturistika, prvý čas som chodil skoro dvakrát do týždňa do mesta, aby som si ho kúpil v jednej PNS-ke a vieš, že boli časopisy, nebolo vtedy nič. Takže takto sa to dalo sledovať, alebo sme si to kolovali na sídlisku medzi chalami, Rostrahu, Ročenku, Kožínková, si pamätám, bola na titulke s Palom, takže možno niekde pýmysli by som to ešte našiel. Tak, tak. Dobre, Peťo, ďakujem ti veľmi pekne za tvoj čas, ja ti prajem všetko dobre, držím palce, nech sa ti darí v osobnom živote, nech sa ti darí v profesnom živote, čiže si hovoril, že máš 5 kapitálnych kaprov nad 30 kg, chcem, aby si chytil 40 kg, takže... Fú, pláve tam, som aj tam bol chytený, ale snáď budem mať to šťastie, že sa nepodarí ho chytiť, no. Ja verím, že ho. Ďakujem pekne. No a keď sa budeš pripravovať na súťaž, spojíme sa, budeme rozprávať o tom, že ako tá tvoja súťaž, alebo ako tá tvoja príprava vyzerá. Prajem všetko dobre, držím palce, nech sa ti darí. Ďakujem, Igor. Pozdravujem všetkých, prajem športové úspechy, veľa zdravia hlavne a nech si každý za tým svojím cieľom. OK, ďakujem. Tak a to je na dnes všetko, priatelia. Ja pripomeniem, že všetky tie aktivity, ktoré vykonávame na portáli easelabs.sk sú možné len vďaka podpore od našich partnerov. Tým hlavným už roky je spoločnosť Amix Nutrition.